Na ESG samozrejme nie je len o našom financovanom portfóliu, ale snažíme sa správať zodpovedne aj voči našim zamestnancom a takisto voči životnému prostrediu ako banka. Z pohľadu environmentálneho máme takisto stanovené ciele na znižovanie emisí skleníkových plynov. Napríklad chceme do roku 2030 znížiť emisie skleníkových plynov v skope 1 a 2 o 80%. Rovnako plánujeme odfazovať uhlie v roku 2030 a plánujeme dosiahnuť net zero nášho portfólia, teda nami financovaných emisí do roku 2050. V sociálnej oblasti sa zameriavame najmä na meranie mzdového rodového rozdielu. Snažíme sa podporovať ženy v kariérnom raste. Rovnako podporujeme matky pri návrate z materskej a rodičovskej dovolenky. Zriadili sme našu firemnú škôlku, aby sme dávali vlastne možnosť našim zamestnankyniam umiestniť vlastne svoje deti do tohto súkromného zariadenia a pokračovať vlastne v svojej kariére. Z našho členstva v ESG klube očakávame najmä komunikáciu témy ESG voči našim klientom. Tá téma nie je iba byrokratická záťaž o vykazovaní, ale je dôležité, aby pochopili komplexnosť tejto témy a ako táto téma bude ovplyvňovať ich biznis do budúcnosti.